strašného makra, že chcem ísť na superhorskú dráhu, tak pošlite ho na flyzačmen, alebo tam ste hore hlavou a cítite, že stojíte na zemi, ale hore hlavou si. Nie, toto nie. Budem sa držať niečo. Teraz nebudem asi pozerať dole, lebo... Všetké. Kde sú? Matrixa. Môžeš sa aj tak ohýbať, ako Matrixa. Boli asi traja. Hej. Nemám redakčné hry. Redakčné hajské hry. Tak, to je ono, dobre, super. Tieto malé svine. Vianoce sa malé. Tak toto sa mi páči. Stranu sa musíš vykloniť. Jak si tak nemôžeš? Ty sa nesmieš. Toto koľko. Máš na konci? 0. No tie dráty. A je tam moje 3 posledný či štvrtý? Štvrtý dron. Posledný. Posledný s uvedenými podnetistické a potom sú tam voľným tlačníkom. Ak je modrý, biely, žltý alebo iné farby. Mám už žltej. Ako keby? A hore je tak Hore je nejaký trimečný. A nie. Alebo bečko. Áno. Tak. Lambda. Áno. Potom ide ten les. Áno. Nakoniec to máš. Vyhrávime. Jasný pes. Keď sem do nás. Co dávaj? Opäť to víno. Tam sa ešte povie na to. Nechcela by som byť u vás doma teraz. Wow. Taký svetiaci, teraz by mala hentu uloviť asi. Tak pôjde do toho. No, hovorím. Keď na ňu klikneš, tak hodí. Vidíš? Teraz na ňu svieti. Tak sa to je paráda. Kokso. Možno dávať. Ešte ne. Hej, tak vyžalujem. A čo ty je to? My sa z domu bude. Tu sú tie... Ty, kokso, ale oni pribúdajú. Tak, sláko. Čak. Ja som to logo, ale vyzerá to dobre, nech to vyzerá dobre. No, umýta sa, dobre. Aha. Poradí. To je vlastne.
Až nevidíš, že čo vidie. Sa to blíži. Už by to môžete vypnúť tu.